V dnešnom videu si ukážeme, ako by sme vrzali povrch Polyface Mesh. Povrch teda Entity Polyface Mesh. Ako entita nepodporuje nejaké orezávanie, môžeme to trimovať. Ono je to Polyface Mesh, ale je to fakticky zložitá polylínia. Takže ako by sme to urobili, ja by som to robil nasledovne. Urobím si rez cez tento terén, čiže vyberiem si terén, rez, tak. A teraz rozbijem si Polyface Mesh a vymážem všetky trojuholníky, ktoré nám prechádzajú cez rezovú čiaru, čiže tie tam vlastne nemajú byť. A tie si potom dotriangulujeme. Ako ich dotriangulujeme, jednoducho toto rezovú čiaru si môžeme vymazať a teraz pozrieme ešte, dobre, nič na tom neprechádza, takže doplníme si body na tú čiaru. Teraz si vytvoríme nový povrch. Takto nový povrch si vytvoríme, načítame si to ako 3D Face, čiže vlastne tieto listujúce si načítame a načítame si aj body, ktoré nám tu zostali. Tak, môžeme všetko vymazať, necháme si to len tú rezovú čiaru, tak a máme otrimovaný povrch.